Zdravím vás, ktoré na mojom videu na mojom kanáli som Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách, čo máme nové, čo nemáme nové. Máme novú jednu vec za to, že Bitcoin konečne preletiel cez tie dané hodnoty, cez ten daný trojholník, čo je veľkým pozitívum. Tí, čo neviete, alebo čo ešte ste o tom nepočuli, že BitMEX je v problémoch, tak stále viac a viac sa popisuje ohľadom Bitmexu. Artur Hayes odišiel práve z ich, um, alebo teda už nie je teda CEO a stále viac a viac stránok popisuje ako veľký risk práve túto crypto exchange. Čiže dávajte si baka, využite FTX, tam sa vynikajúco traduje, alebo teda Bybit, čo sa týka Bitcoinu a ETH, keďže tam sa to tiež vynikajúco traduje um, s tým, že ak využijete môj link, tak budete mať aj ten first deposit, čiže určite to vyskúšajte, hej, sú, nie sú to nejaké horibilné sumy, ale hej, prečo by nie, čiže určite sa tí, čo máte ešte peniaze na BitMEX, tak proste sa máte rýchlo, rýchlo preč. Poďme teda na video a na market, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 354 miliard, 24 hodinový volume, 53 miliard a stúpa, keďže Bitcoin sa nám ženie vyššie a vyššie. Konečne prelomil ten daný trojuholník práve včera, keď som robil video, ale už som nechcel robiť žiadne breaking news alebo nejaké také video skrz toho, že to volím tam bolo totálne trápne a prakticky sme po prerazení toho trojholníku nezaznamenali poriadný push, ale teraz sa ťaháme a robíme, vidíte, že takýto schodík vyššie a vyššie, čiže ťaháme sa um, už na tú 11200, kde bola predtým rezistencia, ale pôjdeme teda na chart. Dobre, čo sa týka najväčších výťazov, tak tých je tu kopec a spústa. Mne sa včera podarilo vychytať práve, keď Bitcoin prerazil tú danú hodnotu efi celkovo sa to dobre traduje. Máte návody na FTX, pozrite sa tam takéto koiny, tam viete um, šortovať, shortovať, longovať. UMA, TOR, Uniswap, Avalanche, Kusama, Band Protocol, proste je ich strašne, strašne veľa. A to som presne hovoril pred že pokiaľ Bitcoin nespraví žiadny pohyb, tie altcoiny budú padať a padať alebo po prípade stať. Vidíme, že Bitcoin spravil nejaký ten progres nejaké 4% a už tu máme niektoré koiny, ktoré zažívajú 20, 30, 40% gainy, čož je len a len pozitívne. Um, to isté nastane, ak Bitcoin dumpne, tieto, um, tieto plusy proste pôjdu zase, zase do veľkých mínusov, um, čiže preto by ste mali rozdielovať svoje portfólio jednak z toho, že aj v tých altcoinoch viete zarobiť trošičku viac tých percent peňazí na to, aby ste možno nakumulovali potom nejaký ten Bitcoin, a alebo proste rozložil len svoje portfólio na to, aby ste mali niektorých takýchto silný, silnejších hráčov, ktorí sa ženú vyššie a vyššie. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov, tak tí tu skoro žiadni teda nie sú. E, to je to isté, že teraz prakticky Bitcoin e, market, alebo teda celý kryptomarket zažíva dosť pozitíva skrz toho, že Bitcoin sa nám e, dostal z toho plazivého momentu, ktorý e, bol prakticky trval e, vyše troch týždňov. Čiže včera prakticky po tom danom videu, keď ja som ho spravil, tak sme prelomili ten daný triangel. Išli sme na 10 900, to bola tiež taká menšia rezistencia a teraz sa ťaháme vyššie až na tú hodnotu 11 200 dolárov. Veľké, veľké pozitívum. Dúfam, že to, túto hodnotu prelomíme dosť rýchlo a že pôjdeme až na tie hodnoty tej 12 000. To by s marketom zase spravilo divy a v tej oldcoiny by leteli úplne všetky zase do nebiež. Čiže uvidíme, či bude mať teraz uh, silu ten daný bitcoin. Ako si môžete všimnúť, to volume je skoro žiadne. Hej, to je fakt, že veľmi malé volume na breakout, čoho sa ja najviac bojím. Tu nás môžete všimnúť, ako volume narastá, uh, keď je to poriadny pohyb, ale alebo keď je to poriadny breakout či už pri prepade alebo pri takomto breakoute, keď sme mali tú prekonanú tú 10 tisícku. Toto, bolo, toto bol pekný ťah, aj čo sa týka volum. Hej. Zatiaľ tu na proste čo sa týka toho volume, to je totálna katastrofa, aký slabý je ten, aspoň zatiaľ teda ten breakout. Dobre, stále platí to isté, u mňa nejdem nakupovať, pokiaľ sme v týchto daných hodnotách medzi 12 tisíckou a 10 tisíckou, alebo teda no, 10 tisíckou, nepozerám na, sa na 10 tisíc pestovku, pokiaľ neprekonáme nejaký signifikantný level. Čo sa týka akumulácie, stále to vrajím, ste mali mať kumulovať dávno, takisto aj včera som hovoril o tom, že na krátkodobé portfólio, čo sa týka tých daných altcoinov, sa možno teraz neoplatí kumulovať, ale na dlhodobé určite, dlhodobé portfólio určite áno. Čo sa týka altcoinov, hej, tak tých príležitostí na trade je tam fakt, že fakt, že kopec. A to sú všetko, alebo mali by ste mať už vybrané dosť network 34%. Mali by ste mať vybrané coiny, ktoré sledujete a nemusí, nemusí by ich strašne veľa, ale určite by ste mali sledovať koiny, ktoré máte v krátkovom portfóliu a využívali aj nejaké tie dané trady. Čiže veľmi, veľmi pozitívny market, celkovo sa odráža, odráža sa všetko, hej, ja som videl aj také um, trading analýzy, kedy uh, hovorili o ETH, že ETH má tu, alebo teda začína sa odrážať od supportu a proste, že pôjde smerom hore to je to isté, čo pri Bitcoine. Keď Bitcoin proste nespraví žiadny pohyb, nespraví kompletne nič, skoro žiaden pohyb. Čo sa týka takých pozitívnych správ, alebo také celkom zaujímavé TA, -ko, tak tu na, na máte celkom pekné TA. -ko. Určite by ste mali čítať takéto veci skrz toho, že možno sa naučíte nejaký ten indikátor, ktorý vám dokáže potom priniesť nejaké gény. Celkovo veľa, veľa investorov a veľa takýchto známych mien, napríklad ako Peter Brown, ktorý ináč, neviem, teraz hovorí o tom, že máme silný push pre Bitcoin a že je to veľmi silný ťah pre Bitcoin skrz toho, že sme nespadli na nižšie hodnoty a prakticky odrážame sa od tohoto wedžu smerom hore aj keď on pred zo pár týždňami predal kompletne všetké bitcoiny čo teda mal skrz toho, že očakával väčší dump čiže neviem, či ten call sa mu podrel alebo nie ale vyzerá to tak, že teraz je už extrémne bully alebo čakáme na bullish signál. Čo sa týka tých bullish signálov, tak celkovo viacerí kryptopriaznivci a také tie obrovské mená krypta, napríklad ako je Willy Wu, čo vytvoril veľa, veľa indikátorov pre Bitcoin na on-chain tak práve on hovorí, že máme tu moon mode, kedy by všetko malo začať stúpať smerom hore a stále sme v tých, v tých líniách toho toho modelu FTX, stock to flow modelu, stále je Bitcoin na tej správnej ceste až k tej 100 tisícke. Ja som sa rozprával s jedným známym, že podľa mňa keď dosiahneme tú danú 100 tisícku, alebo keby sme mali dotiahnuť tú danú 100 tisícku, tak potom nastane ešte púž na oveľa vyššie hodnoty, ale 100 tisícka je ten taký progres, na ktorý sa každý teda pozerá čo sa týka ďalšieho pozitívneho ukazovateľa, aspoň ja teda to takto vidím, že zatiaľ Bitcoin, pozrite sa aké má šialené stúpanie smerom hore od jeho vzniku je to neskutočný, neskutočný progres toho daného čartu a myslím si že aj preto tá 100 tisícka môže byť reálna lebo každý jeden stok, alebo každý jeden technologický stok, alebo progres, tak pozrite sa aký má čart, len Tesla má veľké podobnosti s Bitcoinom, kedy sú a takýmto úplným šialenstvom, ale čo sa týka Netflixu a Amazonu, tak si môžete všimnúť, že je to také pomaličké stúpanie. A preto si myslím, že Bitcoin má kopec priestoru na to, aby vyšiel fakt na oveľa vyššie hodnoty, aby, aby ten jeho chart vyzeral takto, ako vyzerá Amazon alebo zlato. Celkovo tých peňazí je strašne, strašne málo ešte v tomto sektore a vidíme tu rôzne známe mená veľké ryby, ktorí investujú stále viac a viac peňazí, stále viac a viac spoločnosti a firiem prichádza do tohto sveta a investuje veľké peniaze. Investujú neinvestujú 1000, 2000, 3000 eur, ale investujú milióny a vidíme to u rôznych firiem. Micro um, Strategy, teraz um, naposledy Square uh, aplikácia, ktorá a uh, Square Cash um, spoločnosť, ktorá investovala 50 miliónov dolárov. Rôzni miliardári, milionári, rôzni tréderi očakávajú to, že Bitcoin sa dostane na vyššie čísla. Preto tá kumulácia je zjavná, preto tá, ten celkovo taký ten pozitívny market práve dnes je dosť um, zjavný a proste má to, má to na svedoví, alebo taký tento pohyb um, zažijeme určite Vyššie. A keď sa pozriete aj na tento chart, kde prakticky veľa tedru čaká, alebo teda veľa traderov a analytikov predpokladá, že Bitcoin sa potiahne oveľa vyššie. A môžeme to pozrieť sa aj na tento chart, kedy tether Um, čo sa týka toho TEDRu, ktorý je, TEDR je stablecoin, on prakticky sedí na strane a čakajú ľudia s tým daným stablecoinom um, na investíciu do nejakého krypta ak sa spustí, alebo do niektorých kryptomen ak sa spustí nejaké FOMO Všetkým ten teder, ľudia nebudú chcieť držať teder skres toho, že im to nezarába peniaze, ale im to prakticky len udržuje hodnotu, um, dolárovú hodnotu, tak všetkým ten teder um, potiahne bitcoin, alebo teda mohol by potiahnuť bitcoin smerom hore. To isté bolo vidno aj pri um, roku 2017, kedy sme zažili ten daný push a teraz toho tedru je strašne veľa. Čo sa týka tedru, ja mu stále neverím, stále je to také všelijaké. Skôr si myslím, že z dlhodobého hľadí to nemusí byť veľmi príjemné pre celkovo pre kryptosvet práve takáto spoločnosť ktorá mintuje ten daný tether čiže Um, je to taká dvojsečná zbraň, by som povedal, čo sa týka toho daného tedru. A celkovo, ak sa pozriete um, na Into the Block, uh, aký pozitívny market je a koľko pozitíva je práve tu na, na týchto rôznych indikátoroch, ktoré vám ukazujú, že koľko ľudí je v pluse od tej danej investície, koľko je uh, ľudí v minuse, koľko peňaženiek je v pluse, koľko uh, peňaženiek je v minuse. Um, čiže celkovo takéto metrik nám ukazujú, že uh, tie také šialené dump ktoré sme zažívali medzi 6000 dolárov hodnotou alebo keď sme spadli z 20 tisícky na 6000 a potom ešte 6, zo 6 tisícky na 3 tisícku, tak takéto dumpy podľa mňa nás už nečakajú. Možno Bitcoin ešte prepadne na nejaké nižšie hodnoty ale zatiaľ to teda tak nevyzerá. Dobre, čo sa týka takéhoto suma sumárum je, že stále je to to isté, hej, stále čakáme na nejaký breakout, možno tej 12 000, alebo teda ak dojdeme k tej 12 tisícke čakáme breakout vyššie, čo si myslím, že Bitcoin, ak zažije volium, ak zažije dobré volium a ak to bude po 15, alebo teda po um, voľbách a potom, kedy prídu 150 tisíc Bitcoinov do do tohto systému, tak možno už koncom roka zažijeme nejaký, nejaký breakout. dúfame že to bude pozitívne a že prebijeme prakticky tú 12 tisícku. Dobre, niektorí ľudia sa ma pýtali, že prečo ja nevyužívam Coinbase. Coinbase ma proste zrušila a ja som vtedy prešiel na Bitpandu. Využívam ju strašne dlho. Bitpanda má strašne veľa vecí, takých tých pozitívnych vecí, čo sa týka krypta. A teraz spravili aj Bitpanda Crypto Index, kedy viete zainvestovať do indexu. Je to úplne jednoduché, e, prakticky vám rozhodí vašu investíciu um, do, um, do, rôznych altcoinov, um, hej, e, a bitcoinov a altcoinov. Čiže um, majú, taký, majú, takýto index, určite tí, čo ešte nie ste na Bitpande, určite ju vyskúšajte skres toho, že ponúkajú strašne veľa vecí, hej. E, Bitpanda Metals e, plus tu je Bitpanda Plus, to je pre veľkých hráčov, e, To The Go to je skôr pre tých, čo ste v Rakúsku, keďže tam majú aj takéto gift karaty um, plus ten crypto index a, a ešte tu majú bitpanda ekosystém a majú tu aj vlastnú platformu na trading bitpanda pro. Čiže um, tu na je tých veľa, skôr, skôr tá desiatka je celkom dobrá. Aj keď tu majú bitcoin či držina, ale tak čo už. Dobre, ďalšie správy, alebo teda jedna z takých správ je, že Amerika to tiež môže byť aj negatívne, aj pozitívne. DOJ, sa Department of Justice v Amerike sa vyjadril, že kryptomeny predstavujú risk. Celkovo narážal hlavne teda na niektoré koiny ako privacy, čiže Monero, Dash a, a ostatné privacy koiny, čiže Amerika je dosť zjavné, že nechce, aby fungovali alebo existovali vôbec nejaké privacy koiny, keďže všetci to spájajú s tým, že sa budú využívať na nelegálne aktivity, čož ja si myslím, že že to je hlúposť, každý máme právo na to, aby sme si chránili svoje vlastné súkromie. A, a celkovo, keď si prečítate tento post, alebo keď si prečítate veci v tomto poste, tak sa dozviete aj to, že Amerika, alebo teda DOJ konkrétne, je veľmi, po, veľmi pozitívny voči blockchain technológii a vidí ten veľký úspech blockchain technológie, ale celkovo na druhej strane dosť hejtuje technológie, skrz toho, že dosť naštrbujú ekonomiku a predstavujú risk pred praním peňazí, čiže um, vyjadril sa aj pozitívne, aj negatívne čiže ono je to také aj pozitívne aj negatívne a ešte jedna z tých posledných vecí, čo je dosť obrovský problém pre Iter. 70% Ethernode um, je položených a všetky aplikácie, ktoré majú node, tak sú prakticky hostované na jednom serveri a to je nie príliš pozitívna vec, všetky sú na Amazon Web Services, čiže uh, keby chcel Amazon web service odstrihnúť 70% nódov, tak prakticky by mal na to, alebo je tam tá možnosť. Čiže tu preto vidím aj ten veľký úspech rôznych kryptoprojektov a, a takýchto stránok, ktoré ponúkajú napríklad aj decentralizované servere. Čiže to sú všetko len a len pozitívne veci, prečo by sme mali spieť k decentralizácii.